Životnosť balóna sú približne 2 hodiny a 15 študentov na ňom pracovalo viac ako rok. Každý mal pod palcom minimálne jednu úlohu, napríklad zostrojenie senzorickej dosky alebo anténový systém, konštrukcia gondoly, kde všetko umiestnili. A pravda, že aj dodávka vodíka na nafúkanie balóna bola veľmi dôležitá. A práve na vodíku prvotný plán skoro stroskotal. Starý kohútik na vodíkovej bombe včera pred Žilinskou univerzitou jednoducho štrajkoval, ale zruční elektrotechnici si poradili aj s ním. Ich projekt stratosférického balóna Univerzum 2 mal presah do viacerých oblastí cez elektrotechniku k meteorológii, ale aj ekológii, konštrukcii a určite by sme našli mnohé ďalšie. Nadšenú skupinku študentov zapojených do projektu bolo možné rozpoznať pred rektorátom Žilinskej univerzity veľmi ľahko. Marek Ešnábel, Peťo Goga. Dvaja z realizačného tímu, predpokladám. Aký je problém? Mám pocit, že trošku pred štartom je tu taký mierny stres, napätie. Tak získavame dáta a snažíme sa ich dať do nejakej formy, ktorá bude naživo sa zobrazovať na internetovej stránke. Posledné prípravy, takže ešte pripravíme rotátor na natáčanie. No a skúste nám popísať, ako vznikol nápad, ako sa to všetko začalo. Tak nápad vznikol niekedy začiatkom roku 2010, kedy pár študentov vymýšľalo ohľadom jedného projektu merania teploty. No a napadlo nás, bol to bezrotový teplomer, no a napadlo nás, že by sa to mohlo trošku rozšíriť. No a teraz je druhá verzia, ktorá je už oficiálne podporovaná Žilinskou univerzitou. Čo, Andrej, všetko máme? Má taký balón. Prvá verzia bola úspešná, ešte stále je v stratosfére? Nie, on stúpa, on je naplnený vodíkom, stúpa do vyšších vrstiev atmosfér, prakticky až na hranicu blízkeho vesmíru. No a keďže tam je nižší tlak, tak ten balón sa rozťahuje a ono určite v nejakej výške praskne. Ako sa vám podarilo zohnať všetky komponenty? Teraz viem, že čakáme na vodík napríklad. Tak dosť pomohla s tým elektrotechnická fakulta. Ja som z fakulty riadenia informatiky. No a postupne aj s pomocou sponzorov a hlavne Žilinskej univerzity sme tieto komponenty jednotlivé získali a dali sme to dokopy. No a výsledok je, čo budete dneska vidieť. Ja sa volám Ondrej Závodský, pracujem momentálne na doske senzorov a riadenia, to znamená, že sa starám o zber dát neelektrických veličín ako teplota, tlak, vlhkosť a radiácia, čiže mám na starosti, aby všetko správne meralo a potom z toho mohli spraviť nejaké tie grafy a vyhodnotiť to. Pracovali ste aj na tej prvej verzii? Myslím, že to bolo celkom aj úspešné. Ako je chránená taká senzorická doska? Počasie môže byť rôzne, môže pršať, môže byť búrka. Je v polystyrene, to znamená, že polystyrén je dobrý tepelný izolant, to znamená, že teplota vo vnútri neklesne až tak, že by to nejak ohrozilo elektroniku a myslím, že to aj stačí celkom. Áno, elektronika v podstate skladá sa z viacerých dosiek. Taká hlavná doska sa stará o zber dát zo senzorov a posiela to pomocou 2 vysielačiek. A my na Zemi máme príjimače a takto vlastne budeme vidieť aj aktuálnu polohu balóna, aj namerané dáta zo senzorov. Potom na meranie radiácie. Ďalšiu máme na prenos obrazu a to je asi všetko. Ako často potom sleduješ balón, keď sa už dostane do vzduchu? Tak snažíme sa čo najviac zachytiť polôh, aby sme potom mohli určiť miesto dopadu. To je vlastne najdôležitejšie, lebo máme tam 2 digitálne foťaky a keby sa nám nepodarilo balón dohľadať, tak by sme nemali snímky z týchto foťakov, takže to je pre nás hlavná priorita. Predpokladaný dopad Univerza 2? Podľa smeru vetra by mal byť niekde pri Novom Meste nad Váhom, ale necháme sa ešte prekvapiť, ako sa to ovplyvní. Tak, životnosť je veľmi krátka od vypustenia. Približne nejakú hodinu stúpa do výšky 30 km, tam praskne a potom na padáku padá ďalšiu hodinu, čiže niečo cez 2 hodiny a už bude znova na Zemi. Čo sa vám podarilo zistiť v prvom prípade? Možno, že nejaké zaujímavé výsledky? Tak, podarilo sa mi napríklad zistiť také najzaujímavejšie, že radiácia so stúpajúcou výškou dosť stúpa. To znamená, že napríklad keď letíte v lietadle, tak dostanete dosť silnú dávku žiarenia. Ja som napríklad odmeral, že vo výške 15 km je radiácia asi 300 krát vyššia ako na Zemi, takže to je dosť už veľké číslo. Boli známe, ale tak som to zistil sám bez pomoci niekoho iného.
čo by ste chceli zistiť teraz možno navyše? Tak teraz máme novinku skúmanie ozonovej vrstvy. Kúpili sme snímač na koncentráciu ozónu, snímač žiarenia, ultrafialového žiarenia a s týmto chceme vyhodnotiť, v akej výške sa nachádza ozonová vrstva nad Slovenskom a v akej koncentrácii, či nás dostatočne chráni pred ultrafialovým žiarením. Technický problém nastal, takže štart je naozaj ohrozený, zdá sa. No, vyzerá to tak, ale tak hádam to ešte spravím. Čo sa deje? Tak máme problém s redukčným ventilom. Nechcem, aby to tu lietalo. Veľmi slabý tlak, tak veľmi pomalo nafúkuje balón. Hej, ale dúfam, že za nejaký čas sa asi aj nafúka. Tak taký malý adrenalín pred štartom. No, to bol teda riadny adrenalín, taký vodík to nie je sranda. Technický problém nastal, takže štart je naozaj ohrozený, zdá sa. No, vyzerá to tak, ale tak hádam to ešte spravím. Elektrotechnická fakulta Žilinskej univerzity podporuje takéto aktivity študentov, čo je veľmi dobré. Áno, ja som profesor Špánik, robím ako vedúci katedry mechatroniky, elektroniky a keďže mám, dá sa povedať, takú starosť od našich študentov, tak sme sa rozhodli podporiť zvlášť tieto študentské projekty. Zohnať peniaze určite nie je jednoduché, takže ako ste na to išli? Nuž, máme s tým určité skúsenosti, dá sa povedať. Vytvárame si finančné fondy z rôznych projektov, máme príspevok aj zo štátneho rozpočtu na výskum a snažíme sa z každej položky vyčleniť si určité množstvo peňazí na podporovanie študentských projektov. Veľa zvedavcov naozaj prilákal tento stratosférický balón, pretože nie každý deň sa niečo takéto deje pred rektorátom Žilinskej univerzity. Takže to vlastne realizujú študenti v rámci svojho vlastného času. Nie je to žiaden povinný, alebo to robia sami pre svoju zábavu. Sa zdokonalujú vo svojich vedomostiach, že robia niečo pre seba, pre svoju budúcnosť. Dobre, takže Usmievajte sa, sír. vydržte. Ideme elektroniku.
Pre problémy s vodíkovou bombou presunuli študenti štart až o 4 hodiny, preto sa s jedným z organizátorov, Petrom Gogom, spájame už telefonicky. Dobrý deň, pozdravujem poslucháčov Rádia Regina. Momentálne sa nachádza niekde v oblasti nad Lietavskou Lučkou a sledujeme ho cez internetovú stránku priamo naživo. Napríklad je teraz vo výške 2 km a máme tam teplotu 20 stupňov. Cesta balónu pokračovala včera ďalej, dosiahol výšku 25 km a o 17. hodine 15. minúte dopadla gondola s padákom pri dedinke Nová Lehota, severovýchodne od Piešťan. Balón sa na svojej ceste ocitol v najnižšej teplote minus 33 stupňov Celzia, ale vnútri gondoly nebola teplota nižšia ako 10 stupňov. Gondolu s padákom študenti úspešne vďaka presným GPS súradniciam našli aj spolu s uloženými dátami zo senzorov a fotkami z fotoaparátov. Získané údaje im pomôžu pri získavaní informácií napríklad o zložení atmosféry nad zemským povrchom. O výsledkoch meraní Univerza 2 vás budeme určite ešte informovať.